ochutnávku. Máme tu ochutnávku a môžeme hneď začať. Takže poďme na tú ochutnávku. Z toho normálne, z tých guličiek, ja som tam dala. Ja som toho normálne urobila okso. Takže poďme na to. Neviem, čo na to povedať. Je to také svieže. Ale príde mi... Mne to pripomína chuť jedného oksa. Aké som mala. Už tak dávnejšie. Mne to presne pripomína tú chuť. Ja som to urobila okso. S menšími guličkami. O mnoho menšími. Vymyslela som recept na okso. Je to dobré. Takže odporúčam. Okay. Takže môžete to doma vyskúšať. Napísať mi do komentáru, aké to podľa vás bolo. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Tu niekde by to malo byť. A tu na hore like. Nech máme čím skôr 100 odberateľov. Máme 93.